Ahojte, keďže je práve v akcii vo všetkých obchodoch alebo vo viacerých obchodoch kačica, tak aj ja som na ňu popravde dostala chuť a keďže som ho už robila v teplovzdušnej fritéze, rada by som vám povedala, ako ho idem piec alebo dala teda tipy na jej pečenie. Chcela by som najskôr povedať, že na pečenie kačice je veľmi veľa rôznych receptov, kde sa dá piecť rôznych časových úsekoch pri rôznych teplotách, rôznych marinádach. Ale keď sa nad tým tak zamyslíme, tak kačica je skoro podobná ako kura. Není to nič nejaké extra iné mäso. Je možné, že je trošku hutnejšie ako to kuracie mäso a asi to je aj dôvod, prečo ho niektorí pečú v trúbe niekoľko hodín, ale ja by som vám chcela dať návod na pečenie, ktoré bude jednoduché, nezaberie veľa času, bude naozaj pre každého a nebude to žiadna veda. No, takže ja som si moju kačicu nasolila dopredu, to by som vám určite odporúčala. Ak nemáte čas, tak ho samozrejme nasolíte pred tým pečením, ale určite bude to mäso chutnejšie, keď ho nasolíte vopred. Takže ja som ho nasolila, nakorenila, nechala som ho takto postať niekoľko hodín, odkedy som ho kúpila a urobila som v ňom takéto zárezy, aby sa mi lepšie prepieklo. Ja idem piec polovicu kačice, ale môžete piec kľudne aj celú. Vôbec to nie je o tom, že by sa celá neopiekla, len ja v poslednej dobe chcem mať to jedlo také najčerstvejšie a preto robím radšej menej porcií a častejšie prípadne, alebo varím niečo iné, mám to teda na menej dní v podstate. Takže preto som sa rozhodla, že pečiem vlastne len polovičku tej kačice. Teraz piec budeme priamo vo fritézke. Nie je teda potrebné ho podkladať nejakým pečiacím papierom, keďže vlastne to mäso má samé o sebe dosť tuku. Nebudeme to ani ničím potierať, lebo ona, kačica vlastne obsahuje ten svoj tuk, ktorý prirodzene tým pečením nám pustí. Čo ale budeme robiť je, že ho budeme podlievať, ale neurobíme to hneď v prvom kroku. Navrhovala by som pečenie asi takto, že moja predstava je, že budeme tú kačicu mať upečenú za hodinu a ten hodinový interval si rozdelíme po 20 minútach. Prvých 20 minút budeme kačicu piecť pri teplote 180 stupňov, len takto, v tejto nádobke. Potom si nádobu otvoríme, kačicu podlejeme asi 2 decmi vody tým, že budeme kačicu polievať v podstate povrchu a celú si ju zároveň otočíme. A takto ju dáme piec na ďalších minút. Potom opatrne ho vlastne túto nádobu vlastne vyberieme, lebo ten výpek bude v podstate padať do tej misky spodnej, takže tam bude ten náš výpek. A budeme tú kačicu v tej ďalšej fáze opäť podlievať a otáčať. Ak chceme, môžeme to robiť aj po 10 minútach, ale ak si chceme v tom čase radšej urobiť niečo iné, tak budeme tú kačicu podlievať pravdepodobne iba v podstate iba dvakrát, hej. Takže potom ho po tých ďalších 20 minútach opäť teda polejeme, otočíme a po tej hodine by tá kačica už mala byť určite jemnúnka na rozpadnutie a jedla, ale keď chceme, môžeme ho dať ešte na nejakých 10 minútiek pri teplote 200 stupňov a zapiec pekne, aby sa nám aj do červená vlastne zapiekla. Takže toto je môj postup, aký ja využívam na kačicu, lebo naozaj nie som ochotná piec už 4 hodiny vo veľkej trúbe, takže využijem to, že mám teplovzdušnú fritézu, kde sa mi upečie vlastne tak podobne ako kura, ale hlavne tým, že sa
vyhrieva iba tento malý priestor a vyhrieva sa so polovičnou spotrebou, ako keby ste ho piekli v celej veľkej rúre, tak tým pádom vlastne ho pečete efektívne a môžete si dovoliť piecu aj častejšie. Takže ja už mám k nej hotovú aj kapustičku, aj knedlík, urobila som si taký mini knedlíček domáci. Ten sa dá inak mimochodom robiť tiež teplovzdušnej fritéze a recept na tento párený knedlík, ako si ho môžete urobiť vo fritéze, nájdete tiež medzi mojimi videami, keď si to tam vyhľadáte. Takže môžete si pozrieť aj toto video, ak vás to zaujíma. Ale teda viete si v podstate v tej fritéze urobiť vlastne všetko. No a teraz ja to spustím piec a medzi tým, čo je výhoda tejto teplovzdušnej fritézy absolútne fantastická, keďže si nastavujete teplotu a čas, je, že môžem na tých 20 minút odísť, von sa niekde prejsť, alebo vyniesť smeti, alebo vyvenčiť psa. A to je úplne úžasné, že sa nemusíme báť, ako pri veľkej rúre, zostávať pri tej rúre, hej. Takže využijeme tento časovač. Takže na záver to len zopakujem, že budeme piecť hodinu pri teplote 180 stupňov s tým, že každých 20 minút vlastne budeme kačicu polievať a obrácať. A na záver, ak budeme ešte chcieť, tak si ho dopečieme, aby bola červená na teplote 200 stupňov. Ja dúfam, že sa vám tento nápad bude páčiť, hlavne tým, ktorí milujú kačicu tak ako ja. A myslím si, že v tejto teplovzdušnej fritéze je jej pečenie oveľa dostupnejšie, ako keď ste ho podľa nejakých starých receptov piekli v celej rúre vlastne niekoľko hodín. Takže určite vyskúšajte tento postup, uvidíte, že tá kačica je rovnako dobrá, ako keď by ste ju piekli niekoľko hodín.